Ahojte, ja som Voler, vítam vás u ďalšieho videa po dlhej dobe, aj s komentárom, originálnym mojim. V prvom rade by som chcel zapriať všetko dobré do nového roku. Tak v skratke, aby sa nám splnilo všetko, alebo všetky predsavzatia, ktoré ste chceli a mali ste v pláne. A tak no, v skratke som povedal. Prezradím vám niečo vopred. Chystám sa natočiť XP50, keďže som si ju kúpil za zľavy, ktoré boli na určitý národ. Najprv boli Japonci, Briti, potom boli Američania, teraz sú Rusi, áno. Tento gameplay bude o Rusku, už som vám niečo prezradil, čo už som no. A potom budú Nemci, tuším 5. a 6. alebo 6. až 7. neviem. A 7. idem do roboty. Perdele. Nevadí. Toto je výborné brko. Potom si poviem o ňom viac. Ale som tu kvôli inému. No, asi tak. Kvôli copyrightu som strašne musel zrušiť, lebo autorské práva. Ja tomu mám jedno slovo. Pardon, dve. OP. Terminátor. Gaijin, čo ste to tam dali? Čo ste to porobili? Už aj S-tovka, voloviny. Kriste, ja z tohoto vidím už World of Tanks. Takže to je... No, uvidíme. Realistické bitky si dáme, tie budem mať teraz týmto tankom prvýkrát, keďže som jazdil T3 a 400, túto Ozrudu a IS-2, model 44, v arkádach kvôli Expeniu, lebo chcem kompletne všetky ruské tanky mať, keďže aj Voler sa chce niekedy cítiť neporaziteľný, áno. Voler už rozbil skrinku, čo má po ľavom boku, Voler už rozbil šuplík, čo má po pravom boku a pred ním je veľmi drahá klávesnica a monitor, takže dúfam, že sa tomu vyhneme. Takže... Ozdok. Kam pôjdeme? Na ďalšiu nejakú tankovú hru by som sa chcel trošku si to pohrať, pokiaľ ho nalákam s mojim veľmi dobrým kamarátom. Toho vám ovšem predstavím až v tom videu. A budeme hrať jednodušené, alebo realistiky, neviem, uvidíme. Takže... Čo? Gaijin? Kde je spawn? Tu je. Dobre. Nič som nepovedal. Neviem, jak s týmto nadnášať, takže... Uvidíme, jak kam to bude padať. Každopádne nabíjanie som si trošku zrýchlil, myslím o nejaké 3 sekundy až. Lebo to nabíjalo strašne. Tank sa mi šmíka. Sám od seba. A už sa mi to vygenerovalo a sme na najvyššom ranku, čo môže byť. To je veľmi... A sme proti spojencom. To je veľmi... jediná chyba, na ktorý tento stroj trpí, že dostávate proti sebe bezproblémovo čisto 5. tier tankov, čo je už dosť na hovno. Ale keďže máte kanon, ktorý má aj IS-2, tu na kolega IS-3 a tak IS-4 a všetky tieto 120 mm Ozrudy, ak je to rovnaký kanon. Ja ti ho zbombardujem. Nie. Ja ho nevidím. Ešte. No poďme si priamo na ich spawn. Uvidíme. Nás demolujú hned prvého, uvidíte to. Prečo radšej poviem pozadu, lebo neviem, jak sa s týmto strojom nadmieruje a realistiky som pomerne dlhšie. No nie, že nehral, ale... Neviem. Na pár mapách tých nepriateľov absolútne nevidím. Keďže som slepý a tam vidím prvého. To nebolo on, ale
Videli ste ho. Jeden tam bol presne tu. A vidíte, bum ho. Chudák Patton. Tam je ešte niečo. Vidím gulomet. Takže ja si zalezem. Budem to sledovať ďalekohľadom, keďže ďalekohľad je trošku vyššie položený, keďže má veliteľ a funguje to niečo ako periskop spoza horizontu. Niečo tam kempí. Či to trafím cez bunker, nebude ani treba, lebo... Druhý Patton. A tam vidím ďalšieho a ďalšieho a ďalšieho a ďalšieho a ďalšieho a ďalšieho. Neviem, či je mŕtvý. Strašne malá depresia dela. Klasika Rusko. To je T-32, dobre. Ja spravím trošku charge. To vyzerá byť čisté, takže aspoň sa trošku viacej priblížim nepriateľovi a nemusím toľko nadmerovať potom. Šklp. Že by ďalší Patton. Že mal ešte na Pattony dneska. Tesne! Tesne! Nezbadal ma. Asist, niekto mu ho dal. Tak to bol Slovák, škoda. Mohol som zastaviť svojho krajadna. T-32 si to vyslovene žiada. Ne, nevidíš ma. Natoč trošku do boku. Bežu. Zásah. Ucpali sme mu niečo. Čo je tam vzadu? Tortoise. Po mne niečo vystrelilo? Dobre, stredný tank je od toho, keď vás nájdu, zmeniť pozíciu, niečo ako vstreľovač. Takže zmeníme to trochu. Ale vyvražďujeme im tým, takže to Ačko by mohli zabrať. A dali T-32. Ale čo je tam to? Presne tam. Trošku vyššie. Ďalší blafol. No čo, Rusinej sú OP? Čo? Ja vám dám. Teraz na Ačko, všetci. Nepotrebuješ si Rus. Tam bol niekde ten Tortoise. Škop. No dobre, ideme na to Ačko. Ale kde je presne? Aha, to je až tam. To bude tu. Ej. Horí tu niekto. Treba sa skovať. Co to bolo? Co to do prdele bolo? Raketami na mňa? Goste facku.
Nejaký kemperík. Ten Thunderbolt alebo Hellcat, čo to je, ma znervozňuje. Znervozňuje ma ešte to, čo tu dáva také mordy. Kristove rejdu. Presne to. Conqueror, aj som si myslel. Padá ma, nefunkčnil mi kanón. Chvala Bohu, ten si opravím. Ty vole. Ešte tam bude niečo, takže do korítka. A opravuj. Jeden nie. Tu, ďalšie. Tu! Jaký spam? Čo? My sme to prehrali. Jej. O, porážka. Ale 3000 nástroj a 4300. Áno, mám prvé vyučet. Ale nie je to špatné za... Koľko som to vlastne zlikvidoval? Kde sa to pozerá? Už sa nedá. Nech. Tuším. 1, 2. 2 alebo 3. Web. Spal bych. Dal si ešte jednu hru s vami. S vami. Sám. Do sebou. S vami to tak hovorím. Hello, hello. Sme v Tunisku. A pôjdem do mesta. Sem. Počkáme, kým sa War Thunder bude schopný načítať. No čo? Prosím vás, môžem zavolať do Kremlu, aby mi to pustili? Ďakujem. Čo? No, však preto. V poslednú dobu je to strašne ľudné. Dával som si s kamarádom, s ktorým budem hrať šprint zarovno z najplnšie vyupgradovanú T4 a s týmto. A som rýchlejší, neviem presne koľko tá 44 ide, ale zdá sa mi si, že nejakých 50 len. Tož. A to by toto malo byť ťažšie. Ťažší kanón, ťažšia munícia, iná väža, takže ťažšia väža. Pridaná tento sersam na toho vodiča. To je plus nejakých trepnem 100-200 kg. Takže jak to, že to je rovnaké? Ja im bombardujem most, ja vám dám. Niekto nevie šoférovať. Všetci sa budú trepať mojim miestom. Ale tak 54, takže sa nedostanem ani k ústrele, lebo to je masaker. A úprimne teším sa na ňu. Tam bude to dlhá cesta, kým to vyupgradeujem. Ty sa pohni. Vidíš, čo tento tu robí. Čo mám potlačiť? Chytávaš to z každej strany, ty vôbec. Trafím mu kanón. Kristove rohy. Rohy, nohy, všetko. Nevadí, aspoň bude o jednu menej. Sú to komunisti. Je ich veľa. Vidíte, dlho to nabíja. Hej. Aj tu ďalšie, čo špekuluje.
Poviem mi niekto, odkiaľ som dostal strelu? Povie mi to niekto? Bartender? Aha. Áno. Ja, no vidíte, v rozbitej hre. Rozbitý tank. Rozbitá fyzika. Rozbitá penetrácia. Všetko rozbité. Boh. Fakt, to lietadlo, tešíš sa na tie lietadlo. Ježiš. Lietadlo. To ide, ale toto. Ježiši Kriste. Keď majú tanky, muníciu, ktorú nemajú mať, ktorú ani nevideli, ako napríklad hit FS, že? Stabilizované hity, ktoré vás trafí pod nemožným uhlom a prejde. To je ako dobre, toto papier, ale... Príklad mouse. Len na to pozeraj ten tank a... No. Dáme ešte jednu. Dáme. Mal som dobrú náladu a teraz mi to zničilo. To, že debilný tým. Debilná hra. Viete čo, nehnevajte sa, dáme si. XP 50. Ale až v ďalšom videu. Takže chvíľku strpenia. Ešte raz sa omlúvam za moju nečinnosť. Hovorím to veľakrát, ale není kedy, no. Mám aj svoje záujmy, takže tak. Takže lúčim sa s vami a vidíme sa pri tejto kačici.